Obedu, 30 do marketingu od marketingovej agentúry Pasta Za 24 rokov existencie súťaže Filip, ktorá je za výnimočný kreatívny počin v reklame, ju nevyhrala žiadna žena. Pritom ale v marketingu ich pracuje mnoho. Monika Farkašová so svojou iniciatívou Neviditeľné sa snaží zviditeľniť ženy v marketingu v reklame. Monika Farkašová pracuje ako strategička v agentúre dotcom. Moje meno je Jan Laurenčík a sledujete 27. časť relácie Marketing k obedu. Odoberať ju môžete vo vašej obľúbenej podcastovej appke alebo na YouTube. Monika, vítaj v relácii Marketing k obedu. Ďakujem. Ahoj. Ja začnem z hurta. A mne sa veľmi nepáči, keď ženy používajú mužský rod pri názve svojej pozície. Napríklad povedia, že ja som marketér, alebo že som copywriter a podobné názvy pozícií. Čo si o tom myslíš? Tak ja mám pocit, že toto skôr vychádza z toho charakteru našej branže a že veľa anglicizmov preberáme pri našej práci. Či už je to áno samotný názov pozície, alebo je to aj, aj keď tvoríme prezentácia alebo keď sa rozprávame s klientom, tak tá angličtina je vždy prítomná. Čiže ono je to také jednoduchšie pre nás hovoriť v mužskom rode všetko. A jasné, bolo by lepšie, ak by sme všetci hovorili konzultant, konzultantka a podobne, ak by sme toto mali napríklad prítomné aj pri popise pracovnej činnosti a pozície. Ale ja mám pocit, že v našej branži je to už také viac generickejšie, aj keď by nemalo. A myslím si, že by sme mali používať ženský, alebo teda rozlišovať ženský a mužský rod vždy, keď sa to dá. Zároveň často sa aj mne stáva, že keď píšem vizitky, tak mám problém dať mužský rod do ženského, napríklad content creator. Je také prirodzené používať v našej branži, ale keď povieme content creatorka, tak už nám to tak až nereže a nejde na ten jazyk. Čiže dá sa to robiť, ja by som bola za to, aby sme to vždy robili, ale niekedy je to naozaj, naozaj ťažké vôbec ohýbať tú slovenčinu a tie anglické názvy. A ty si teda strategička alebo strateg? Ale ja sa snažím každému hovoriť strategička. OK, tak to sa teším. A ja som v úvode povedal o súťaži Filip a ja som tu súťaž nejako veľmi neevidoval, keďže to nie je úplne tá naša branža, teda myslím tá, čo, v ktorej fungujem ja, ale je to cena za výnimočný počin v reklame, alebo výnimočný kreatívny počin v reklame. A ja som si dal tú námahu a pozrel som si, že, uh, akí boli výťazí v minulosti a naozaj teda boli to výťazí, výťazky, tam neboli žiadne, za 24 rokov to nevyhrala ani jedna žena. A myslí si, že ženy nie sú také kreatívne, aby mohli vyhrať, alebo tak výnimočne kreatívne, aby mohli vyhrať cenu za výnimočný kreatívny počin? Ja si myslím, že toto je skvelá otázka. A zároveň si myslím, že toto si porota za tých, tuším si o 24 rokov, a veľakrát asi kládla rovnakú otázku, že kde sú tie ženy. Ale zároveň ale mám pocit, že, že tá porota vyberala z najlepších možných a, a verím tomu, že, že naozaj o, vyberá na základe talentu, kreatívnych hlohov a úspechov tých ľudí, čiže to je ťažký oriešok vôbec niekoho takto vybrať. A som presvedčená o tom, že tí víťazí, ktorí tam momentálne sú, majú svoje miesto. Čiže ja by som skôr možno tú otázku troška posúvala do takého rozmeru, že čo môžeme my robiť, aby tam ženy v budúcnosti boli. A aby mali väčší ten priestor a boli tam prítomné, aby sa na konci rozhodovalo áno na základe talentu a to všetkého, čo som spomínala, ale aby sa rozhodovalo či už pre ženu alebo muža, ale dôležité je, aby sa tam vôbec do toho už jeho možno výberu dostali, čo ja si myslím, že je teraz veľmi ťažké. A zároveň to možno súvisí aj s takou retenciou, ja by som to nazvala, že keď už niekto má, za poč má cenu za celoživotný počin alebo nejaké dielo v kreatívnej branži, tak si to naozaj musí odsedieť xy rokov a tá retencia u žien v reklame je výrazne nižšia ako u mužov. To znamená, že odchádzajú v nejakom, nejakom možno mladšom veku ako, ako tí samotní muži. Čiže aj toto môže byť dôvod, prečo za to celoživotné dielo je veľmi ťažké u ženy dostať napríklad túto cenu. Pozor, no, toto nebolo za celoživotné, ale za vynimočné ten rok podľa mňa. A ono som... sa to hovorí, ako keby, alebo teda udáva sa to za dlhodobé, okay. dlhodobý prínos pre, pre okay, kreatívnu branžu. Cenu akože až tak nejako detálne nesodajú. Mm. Mňa to skôr tak, ja nechcem povedať, že pobavilo, skôr ma to tak zarazilo, že som si povedal, že tak tam určite boli nejaké ženy, keď si pozriem minulých výťazov. No ale pozeral som si aj ocenené práce v súťaži Zlatý klinec a tam som si teda pozeral, že a, ľudí, ktorí tam boli spomenutí pri každej práci, No a e, najčastejšie sa tam ženy vyskytovali na pozície ako napríklad copywriterka, čiže niekto, mm -hmm. kto pripravoval text k tomu. Oveľa menej na pozícii art director, alebo art, art direktorka. E, takmer nikdy nie na pozícii creative director, alebo creative direktorka. E, pre mňa to bolo až vtipné, že potom som videl, že tam z nejakého dôvodu zverejňujú e, aj takú kolónku, že kto <laughs> tú, prácu vlastne, kto tú prihlášku vyplnil, teda, alebo ju tam akože odoslal. A tam boli prekvapivo, alebo možno neprekvapivo najčastejšie ženy. Uh, Myslíš si, že takéto mužsko-ženské obsadenie týchto pozícií, že vyplýva z toho, že ženy toto vedia robiť najlepšie, že vyplniť tú prihlášku? <laughs> Určite nie. Ono, uh... Alebo Toto, je to táto, tým, že nedostávajú táto na tých kolónka, Táto kolónka vždy aj mňa pobaví, ale myslím si, že teda väčšinou to robia accounti alebo accountky a, a asi nie tí najseniornejší, čiže tam v tej ako keby exe úrovni accountu sa väčšinou, alebo teda aspoň z mojej skúsenosti vystupujú ženy, čiže asi to je ten dôvod, prečo tam uh, bola žena najčastejšie uvedená. Ale, ale nemyslím si, že toto je niečo, že teraz by sme mali škatulkovať, že tieto pozície, napríklad dekánske sú viac pre ženu a kreatívne viac pre muža, lebo tie vlogy alebo to, čo robí kreatívce dobrým, nie, nie je podľa mňa, že po hlavie, ale skôr ten talent a to je, to je presne to, o čom sme sa bavili aj pri tom kvázi, že celoživotnom prínose pre reklamu, je, že toto by malo byť reflektované v rámci tých pozícií. A keď sa bavíme už o tých uh, pozíciách pri napríklad Zlatom Klinci, či už je to copywriter, arťák alebo samotný kreatívny riaditeľ, tak to sú väčšinou tí najseniornejší ľudia v reklame. A tam, keď sa pozrieme na tie pozície, tak tých žien je tam menej, tak tým pádom aj v tých prihláškach je ich potom uvedených menej. Mm, a to, čo si povedala pred chvíľou, že menej je ich tam podľa teba ani nie, že by niekto nedával im priestor, ale že menej vydržia v tej firme kvôli materskej a podobne? Tak, tak, ja si myslím, že to je, to je vylúčne nejakou retenciou, že tie ženy odchádzajú skôr z reklamy, že naozaj tí kreatívni riaditeľi to musia mať odmakané, aj riaditeľky odklikané, musia mať za sebou nejaké skúsenosti a to trvá určitý čas, kým sa na tú pozíciu vypracujú a tie ženy v procese jednoducho aj v tom pracovnom odpadávajú v odpadávajú úvodzovkách, samozrejme. Máš nejaký nápad, že čo preto robiť, aby to tak nebolo? Uh -huh. e, ja si myslím, že to je taká kombinácia. Či už o, spoločenského nastavenia, čiže musia o, sa cítiť príjemne v tej branži, musia im byť poskytnuté určité, možno také podmienky, aby tú prácu vedeli vykonávať napríklad aj v súlade s rodinou, čo je, uh, myslím si, že každý z nás uh, toto je také, také, čo ešte stále straglujeme uh, v reklame alebo celkovo v marketingu, že ten work-life balance je u nás dosť nevyvážený, že naozaj častokrát robíme po nociach, po večeroch, musíme dedikovať nejaké možno víkendy alebo ten náš osobný čas a tá práca nám zasahuje aj do osobného času. Čiže možno vytvoriť o, lepšie podmienky práve pre toto, aby sme si vedeli vyvážiť osobný život a, a teda ten nejaký pracovný. Zároveň, o, čo ja mám pocit, je, že, lebo sama, sama tú skúsenosť mám, že nám chýbajú pozitívne vzory ženské, že ja sama na sebe vidím, že o, keď som sa vrátila zo zahraničia, tak som mala problém vôbec vymenovať 3, 4... O, ženy na kreatívnych líderských pozíciách, že jednoducho som nemala ten knowledge, nemala som tú vedomosť, kde sú, kde ich hľadať a vôbec sa s nimi skontaktovať. Čiže nejaké nejaké pozitívne vzory a zároveň mentoring. Čiže niekto, nájsť si niekoho, kto, kto by toho človeka ťahal, inšpiroval, motivoval, poradil mu a tak. Mm -hmm. Ja nie, nie úplne súhlasím s tebou v tom, že že ani nie, že by som nesúhlasil s tým, čo hovoríš, s tým súhlasím, ale že poľa mňa tam nebudú len, nebudú len tieto dôvody a to som videl aj za, za moju kariéru, že vlastne mm, ženy, ktoré som e, na rôznych pozíciách vo svojej kariére videl, tak skôr, že mal som pocit, že nemajú ani také ambície veľmi, že že, si, že, a ja by som si to spojil možno so sebavedomím, že ani veľmi neverili, že by sa tak niekde mohli dostať. To znamená, že veľakrát končili v tom kariérnom raste niekde na pozícii, povedzme, že account manager, ale už napríklad na nejakú pozíciu, že konzultantskú alebo strategickú, že ani veľmi sa nechceli dostať. Že keby... Áno, áno, toto je ako keby tá druhá stránka, tá taká viac ja by som to povedala, alebo zvykne to hovorí, že psychologická. A to je presne toto, že chýba im vôbec takéto sebavedomie a, a majú oveľa väčší strach, zažívajú pri tom dosahovaní nejakých cieľov. A je to aj podľa mňa spôsobené tým, ako je naša branža nastavená a že kedy si to bol naozaj taký ten men's business, že o všetkých tých um, najdôležitejších rozhodnutiach rozhodovali práve muži. Čiže automaticky ten strach z toho, že žena nie je dostatočne dobrá, ja si myslím, že je v každej z nás, ale zároveň si myslím, že to majú aj muži. Akurát niektorí sú priebojnejší viac a niektorí menej. A nie je to len ten strach podľa mňa, ale je to aj to vnímanie toho muža, že si myslím, že to je skôr vynímočné dnes, že by niekto to bral vyslovene tak, že rovnaké šance poskytuje mužom aj ženám. Ja mám taký zážitok jeden a o ňom ti poviem, že nebudem menovať ľudí, lebo tak, kolegovia a kolegyne, že mal som kolegyňu, ktorá bola 5 rokov na pozícii, je No a keď som jej navrhoval, že by mohla sa stať vlastne líderkou toho týmu, tak ona mala taký rešpekt, že skôr povedala, že mm. na to asi nemá. A potom som to porovnám s druhým kolegom, ktorý sa ma ešte na pohovore na pozíciu account manager pýtal na pozíciu lídra. Že to pre mňa bol akože diametrálne odlišný pohľad. Že niekto, kto mal s tým veľa skúseností a som mu to pri nejakej debate navrhol, tak táto kolegyňa to skôr mala z toho obavu a potom druhý kolega, ktorý sa ešte na pohovore pýtal už na tú pozíciu o jedno, o dva, o dve a schodí k vyššie, ako sa hlásil, že pre mňa to bolo také, že úplne, že diametrálne odlišný pohľad. Toto je stranda, lebo napríklad s platmi to majú ženy rovnako. Je normálne štatisticky dokázané, že žena si vypýta menej, lebo si myslí, že na tú pozíciu nemá. A že muž si práve, že vypýta viac, aby sa dostal na tú pozíciu, alebo teda platovo, aby sa dostal tam, kde chce. Čiže áno, tam tie rozdiely z toho, že ako sebavedomí sú muži versus ženy, sú, sú veľmi citeľné v pracovnej oblasti. Áno, a som uh, Google Certified Trainer a máme taký workshop, ktorý sa volá I Am Remarkable. Ja už som ho mm -hmm. spomínal v tejto našej relácii marketing vedú, myslím si, že o dve časti naspäť. A uh, je tam jedna časť, kde vlastne sa rieši to, že, uh, že ako ľudia, budem hovoriť, že ľudia, lebo sa to netýka vôbec len žien že vedia hovoriť o svojich úspechoch, hej? že vedia sa niekde, keď povedzme na pohovore sa pýta, že tak povedz mi svoje najväčšie úspechy v minulej práci alebo počas svojej kariéry, tak, tak, že ako ľudia majú s týmto často problém. A súčasť toho workshopu, a sú tam aj nejaké dáta, výskumy a tak ďalej, je aj to, že tí ľudia, ktorí majú problém hovoriť o svojich úspechoch a možno tým pádom je nižšie sebavedomie, a tak, tak Spravidla bývajú oveľa častejšie napríklad počas nejakého meetingu vo firme, že prerušovaní prerušovaný, to znamená, že keď niečo mm -hmm. hovorí, týka sa to veľakrát žien, ale netýka sa to len žien, že sú oveľa častejšie prerušovaní, že niečo hovoríš, ťa preruším a potom hovorí niekto niečo iný, niekto, kto je sebavedomejší, tak toho nikto neprerušuje, každý si ju vypočuje, aj keď rozpráva možno, že je si úplne a každý si ju vypočuje a <laughs> potom začne nie, niečo hovoriť niekto. A s nižším sebavedomím a dopadne to tak, že kľudne mu do toho skočia a nedajú mu to vlastne ani celé dokončiť. Takže to podľa tých dôvodov tom, od, tých dôvodov prečo ženy nie sú možno že na tých rozhodujúcich pozíciách marketingu, tak bude, bude naozaj viac a nie, nebude to mm -hmm. asi len tým, že, že chodia na matersku. Určite, určite, ja s tým súhlasím. Ja mám ešte takú jedno, také jedno zaujímavé pozorovanie, a týka sa toho primátora Bratislavy Matúša Vala, ktorý vždy, keď niečo uh -huh. hovorí, tak povie, že Bratislavčanky, alebo nie, on to povie, že Bratislavčanky, sa myslí, že povie. <laughs> a Bratislavčania. Ale vždy nezabudne na to, teda nikdy na to nezabudne. Vždy pomenuje obe oba rody, alebo obe pohlavia, ak to tak môžem povedať. Je to podľa teba dôležité, alebo že je to nadbytočné a zdržuje to, zaberá to čas a priestor? Ja to, ja to potom robím aj keď píšem nejaký Facebook príspevok alebo píšem niečo do, do ponuky pre klienta alebo do reportu a tak ďalej. Kdekoľvek sa vyjadrujem o e, ľuďoch, tak sa snažím obidve, obidva mhm. rody spomenúť. Čo si myslíš o tom? Ja si myslím, že to je extrémne dôležité, hlavne pri nejakých oficiálnych inštitúciách alebo autoritách ako je presne, že primátor mesta Bratislavy, lebo tým dá, dáva najavo svoj postoj voči spoločenskej otázke, konkrétne rodovej otázke a rodovej rovnosti. Ja si myslím, že čím viac takýchto práve ľudí bude upozorňovať o, na správnosť tohto konania, teda aspoň z môjho pohľadu je správne, tak tým viac si na to spoločnosť zvykne a už to pre nich nebude zvláštne, že v inzeráte alebo presne v nejakom písanom texte alebo ho hovorenom slove nám to možno až tak často nereže v tých ušiach, ale čím častejšie to bude umielané, či už media, alebo presne pri takýchto prejavoch, tak tým to pre nás bude ľahšie na porozumenie. A vždy, keď sa napríklad ja nad týmto zamýšľam, že si to niekde všimnem, tak potom sa zamýšľam aj na tú ďalšou stránkou, že my tu ešte stále riešime, že muži versus ženy zatiaľ, čo zahraničie rieši už úplne iné kultúrne a spoločenské otázky typu LGBT, oni a podobne. Čiže vždy, vždy mi to príde také úsmevné, že my sa tu nad tým pozastavujeme a zároveň, že ako svet je už možno v tejto otázke úplne niekde ďalej. Áno, súhlasím. Čo si myslela tým oni? To som nepochopil. Ale to je ako keby ten neutrálny rod, okay. ktorý, ktorý povedz mi nejaký príklad použitia neutrálneho rodu. Uh, v Slovenčine? Mm -hmm. A napríklad Demilova, to sa oslovuje, sú, sa oslovujú oni. Mm -hmm. Čiže ono je to pre náš jazyk absolútne nepochopiteľné ešte, že, že takýmto spôsobom by sme mali komunikovať so, s, osobou, lebo my, si, my sme zvyknutí na to jednotné číslo, ale tým, že oni sú bezpohlavní, ako keby, tak, tak to ide, ide, týmto smerom, tá komunikácia alebo to oslovenie. OK. Som sa vlastne niečo neučil. <laughs> Ešte pred nahrávaním sme sa bavili o porote Digital Pie, mm -hmm. čo je ďalšia marketingová súťaž. Veľmi A... diskutovaná téma tento rok. Hey. Minulý rok bola porota čisto mužská, teraz sú tam aj ženy. A teraz ja som ti povedal trošku možno aj do toho pozadia, keďže som sa mm -hmm. výberu tej poroty minulý rok nejakým spôsobom zúčastňoval. Uh, že je podľa teba dobre, keď si organizátori nejaké súťaže napríklad povedia, že... Dáme si tam nejakú kvótu, že musí tam byť napríklad 50 žien, alebo povedzme, že tak, keď bolo 0 minulý takže aspoň 30 žien. Je to dobre, keď sa takú kvótu dajú, alebo budeme čakať, kým sa ženy dostatočne zviditeľnia na to, aby sme mm -hmm. ich tam akože prirodzene boli, akože náš top of mind, že táto tam musí v tej porote byť, lebo je hrozne šikovná. Ja si myslím, že kvóty rodové rovnosti skôr ubližujú, ako ju podporujú. A nie je to zrovna najlepšie možné riešenie že ono z môjho pohľadu my by sme sami mali byť schopní sa poobzerať v našej branži. Veľakrát som sa za tento rok stretla s názorom, že na čo to vôbec riešim, že v tejto branži je žien veľa, ale keď nevieme vymenovať aspoň jednu do poroty Digital Pie, tak si musíme uvedomiť, že asi niekde problém máme, že zároveň hovoríme, že ich je tu veľa a na druhej strane ich nevieme vymenovať a práve preto aj my napríklad to riešime v našej iniciatíve troška iné. Sme sa na to pozreli spôsobom, že keď hovoríme, že tu nie sú alebo nevieme ich vymenovať, tak ukážeme, že sú tu. Čiže za mňa kvóty sú není zrovna ideálnym riešením. Skôr by sme sa mali snažiť upozorňovať na tie ženy a aj keď nemajú také sebavedomie, tak sa ich snažiť nejak možno zviditeľniť v rámci, v rámci branže. A tým pádom sa tam možno dostanú aj automaticky. Či, koľko tomu dáva ešte rokov teda? Aho, strašne veľa. Prekvapivo, aj, aj keď si pozerám zahraničné stránky a štatistiky, tak tie percentá zlepšenia sú niekde že 1, 2, 3 percentá. Čiže ono to ide strašne pomaličky, ale dôležité, dôležitá za mňa je tá konzistentnosť. Čo ešte môžeme robiť a čo mi napadlo a bolo za mňa strašne milé tento rok, a bolo ADCE. A tam sú vlastne poroty, každá, každá krajina nominuje porotu. A tam to bolo na základe odporúčenia. Čiže oni povedali, že potrebujú dvoch členov poroty z každého, z každého štátu a bolo tam zároveň napísané, že odporúčajú nominovať ženu a muža. Čiže nebolo to must, nebola to kvóta, ale zároveň sa človek hneď nad tým zamyslí, že aha, nepoznám nejakú, možno fajn, ktorú by sa, ktorá by sa tam hodila. Čiže je, bolo to dobrovoľné, ale zároveň tá porota na konci bola niekde, tuším, 47% žien versus ostatok boli muži. Čiže možno aj takéto malé, nenásilné cesty dosť, dosť fungujú za mňa. Mm -hmm. Ja by som to možno že ešte trošku uh, otvoril z iného uhlu pohľadu. Alebo uhla pohľadu, neviem ak sa to správne povie. Neviem, <laughs> že, že možno to kvóty, že to bolo také hlúpe odo mňa, že som to takto povedal. Ale že zároveň si myslím, že keď robím nejakú porotu, takže ja nepotrebujem mať akože All Star výber marketerov z tej krajiny, pretože na čo? Ale že potrebná by tá porota bola napríklad, že rôznorodá v zmysle tom, že chcem tam mať aj ženský pohľad, chcem tam mať aj... Lebo no sú tam nejaké kategórie, že chcem tam mať niekoho z médií, niekoho zo strany klienta, niekoho z výkonnostnej agentúry, niekoho z kreatívnej, neviem čo. A že úplne rovnako by sa na to mohli ľudia povedať, že chcem tam mať, že aj pri tých marketeroch, napríklad z agentúr alebo z toho trhu, že chcem tam mať že rôzne pohľady. To znamená, že, že aj to, že muž, žena, že, že môže byť povedať, že celkom, že le, my budem na to myslieť len kvôli tomu, že tam chceme mať akože tú porotu naozaj rôznorodu, lebo úprimne povedané, že keď sme tú porotu na, na, Digital Pie robili minulý rok, tak že, že ne, ja som sa nestretol s nikým, že by mal niekto, že zlý úmysel, že teraz, že, že žiadne ženy tam nechceme mať, ale že my sme úprimne sa, sa trošku zhrozili všetci, ktorí mm -hmm. sa na tom výbere podielali, že keď sme to vybrali a teraz poznáme, že, ale že vlastne, že tam nie je žiadna žena. A, že, ako môžeš že... mať potom pestrosť nejakých názorov a diskusie o tých, o tých ideách, keď je tam zastúpené iba jedno pohľavie, že ja verím tomu, že aj kultúrny background tých ľudí, ale zároveň aj, aj presne ženy versus muži. Aj, aj to môže, no že keď tam bude nové, že dialogu. presne, že pestre prostredie, no. že možno, že aj tým, keď to nebude takéto, že sosič party vozovkách, <laughs> takže to bude možno, že aj akože slušnejšie pri tej debate tam a vyššia úroveň celkovo a a, Určite. A tak ďalej, takže no, tak som rád, že sme sa zhodli v tejto tak téme. Tak ďalšia, ďalšia porota, alebo teda ďalší digital pie, tak uvidíme. Ja ty vravíš, uvidíme, to. ja som už videl Kukú porotu, tak, to. tak som to celý čas no. tak bral, že viem, že je to lepšie z tohto hľadiska. No výborne, e, super. Dobre. A teraz by som to možno, že pozrel sa na to z pohľadu muža, že, ktorého možno, že takého, čo sa nad týmto nezamýšľa, že ne, nemá mm -hmm. žiadny problém s tým, že e, ženy nevyhrávajú Filipa. Takže ne, predpokladám, že existuje nejaké percento mužov, ktorých tá ta, takáto debata otravuje a že, že sa cítia možno že až diskriminovaní tým, že no tak teraz ja sa tu snažím celý rok a teraz kvôli tomu, že tam chcú mať 30% žien napríklad, tak ja v porote som sa neobjavil nemôžu to vnímať niektorí muži ako diskrimináciu, že proste... No, určite to môžu vnímať ako diskrimináciu, takisto ako ženy to mnohokrát vnímajú ako diskrimináciu, ale zároveň to už sme sa vlastne o tom aj trošku sme načetli túto tému, že ja si nemyslím, že pozitívna diskriminácia alebo kvóty, alebo uprednostňovanie je cesta, že naozaj si treba uvedomiť, že táto branža je rôznorodá a ten nejaký kreatívny input a názory by mali byť prvoradé alebo nejaký talent, lebo presne nerobíme v branži, kde potrebujeme nejakú fyziologickú stavbu alebo musíme byť fyzicky fit alebo silnejší sú muži versus slabšie ženy, ale robíme branži, kde podľa mňa toto nám odpadá ako nejaké negatívum, čiže naozaj by mali tí najlepší byť dosadzovaní na tú najlepšiu pozíciu. A teda to by mal byť ten filter rozhodovania sa a nie, nie teda nejaký muži versus ženy ale chápem, že, že to môžu brať aj jedna strana, aj druhá, častokrát ako nejaké možnosť znevýhodnenie, alebo aj v tomto kontexte, že keď niekde potrebujeme mať viac žien, alebo vidíme, že aha, teraz na tomto meetingu sú sami muži, dajme tam ženu, tak by to určite nemalo byť za mňa. To nie je správna cesta a nie je to ani dlhodobo udržateľná cesta, si myslím. Mm -hmm. Ja som niekedy v minulosti toto dokonca videl, že v anglických textoch, kde mal byť, že bola snaha o rodovo-neutrálny mm -hmm. text, tak sa používal ženský rod, akože napríklad she alebo her namiesto... Fíha, ja, to s tým som sa ešte nesretla. E, videl som to v nejakých textoch a že, že malo to až taký možno, že až že žensko pozitívny, až možno, že taký feministický náboj alebo postoj z toho bolo vidno. Môj kolega Andrej, e, môj partner vo firme, je, on dokonca hovorí o sebe, že je feminista, že on toto naozaj, že... že <laughs> tlačí túto agendu, ak to tak môžem nazvať, že sú podľa teba takéto, že až také feministické spôsoby v tomto, že sú na prospech veci alebo poburujú ľudí potom? Ja si myslím, že záleží od kontextu, že keď naozaj niekedy potrebuješ upozorniť na ten problém a kričíš, kričíš, kričíš že nie, nestretne sa s pochopením, tak vtedy asi sú dôležité nejaké ráznejšie kroky ale ja stále som taký optimista v týchto veciach a všetko by som chcela riešiť takouto miernejšou cestou a hľadať možno pozitíva v tom negatíve. Čiže asi v nejakom bode to môže pomôcť, aspoň upozorniť na ten problém, ale dlhodobo to opäť nie je nejaké udržateľné, si myslím. Chápem. Mňa vždy pobúri, keď niekto povie, že, že, že chalani z Basta Digital čo ja Inak, dívam, ale, že mám áno, po, toto ako som o polovicu, vás často Ja som, že ja, viac ako polovicu žijem vo firme, takže si ma to pobudilo, keď to niekto povedal, že čaute chalani, alebo niečo také. Hej. <laughs> tak to je tým industry, že ale to PPC nie napríklad, alebo celkovo výkonnostný marketing, bola kedysi mužská záležitosť. Teraz napríklad my vo firme máme viac PPCčkarov ako PPCčkarov, ale tiež to, akože človek vždy na tom meetingu očakáva, že príde muž odprezentovať tie výsledky, ten report, tie návrhy a potom sa tam objavia dve ženy so mnou. Teda ja a kolegyňa tiež z toho sú najprv takí prekvapení, že nereže to tým ľuďom, že, že ženy vykonávajú takéto funkcie marketingu. Nereže, mňa ja, ja, ja to, ja to trocha vyrušuje. Nedávno veľmi úspešne v marketingu zahviezdila firma Izador, čo vyrába mm -hmm. cyklistické oblečenie. Vyhrali, dúfam, že nepoviem nejakú blbosť, ale nejakú, že Euro EFI. Ano, zlatú, áno. Zlatú medailu olimpijskú, neviem čo, ale niečo také. Výnimočná cena, tešil som sa z toho samozrejme, a potom som na LinkedIn -e videl, že chalani z Izador. Ja som, že však minimálne o jednej kolegyni, ktorá od nás odišla a tam pracuje, viem, takže by som to nenazýval takisto, že chalani z Izador. No a toto sú presne tie také drobné veci, ktoré ja si myslím, že časom vieme odstrániť a pomáhajú dobrú veci. Čo by mali podľa teba robiť ženy, aby mali rovnaký plat ako muži na rovnakých pozíciách? No, to je, to je dobrá otázka. Ja si nemyslím, že by mali výlučne ženy niečo robiť, skôr by mala spoločnosť niečo robiť ako celok. Čiže ó, sa na to pozrieť možno z vrchu, ako z manažmentu, aby dokázali poskytnúť také kroky alebo urobili také kroky, ktoré vedú k nejakej platovej rovnosti a zároveň kolektív zamestnancov by mal chcieť sa tejto otázke rovnako venovať, alebo teda oni by mali robiť kroky, ktoré by vyrovnali tie platy. Čiže ja si nemyslím, že žena dokáže sama jedna v tej firme niečo urobiť, aby, aby to zlepšila. Lebo to, akože môžeme sa tu baviť opäť o nejakých psychologických veciach, ako je sebavedomie, že zlepšovanie sebavedomia vedie asi k tomu, že si popýta viac, ale zároveň aj firma by mala robiť kroky k tomu, že ona vie najlepšie, koľko kto zarába, alebo teda vedenie a, a oni by mali robiť kroky k tej platovej rovnosti. Súhlasím, že to trošku má asi niečo spoločné aj s takou firemnou kultúrou, mm -hmm. že osvietenosť od toho vedenia, hoci eh, priznám sa, že sme v minulosti k väčšinou akože neviem, či to je tak dnes, ani nemám na starosti dnes tieto veci v našej firme, ale, ale taký ten čisto, taký ten kapitalisticko-podnikateľský pohľad na to je to, že však toľko si vypýtal bol tak. spokojný, ano. tak ako že on no, tak smola, hej že proaktívne mu že dá dobre te, pre firmu tak si vypýtaj viacej že to že asi sa to niekde deje, nemyslím si že sa to deje, že ani v 50% firm, ani v 30, že skôr menej a ty si hovorila, že čo žena môže robiť no ja si myslím, že, že nejaké paky na to určite existujú No a súvisia s tým, čo som hovoril predtým a podľa to je s tým e, schopnosťou sa odprezentovať mm. a že vlastne mm, aj si to vlastne vypýtať. Čiže ja, ja som sa stretol v minulosti s tým, že nejaké kolegy mali, mali taký ten akože výročný feedback. Ja som sa ho nezúčastňoval, to bolo e, s nekým iným. A ja som sa potom pýtal a potom, potom feedbacku som sa pýtal, že že no čo, že tak dohodli ste sa na pokračovaní a kolegyňa mi hovorila, že, že áno, dohodli. Ja Vrem, že ja chceli zvýšiť plat a ona, že nie. Mm. A ja som, že taký, že tak... Kedy inokedy si vypýtaš vyšší plat ako na takomto, akože meetingu, kde sa dohaduješ na predlžení zmluvy, tak kedy inokedy. A potom som si o tom čítal niečo a som zistil z nejakého článku, že veľakrát ženy práve, že si sami nevypýtajú vyšší plat, ale že čakajú, Prečo. že im to ten šéf, alebo team leader, alebo šéfka, team líderka navrhne. A keď to neurobi, tak si tak asi som akože ne dosť, alebo že asi som nesplnila nejaké ciele, alebo proste niečo. A že počkajú dovtedy, dokým to ten nadriadený alebo nadriadená urobí, až sa sfrustrujú niekedy ano. a odídu. To, to je v podstate presne ten princíp aj one to one, keď sedíš s nadriadením, tak väčšinou ženy majú tendenciu ísť tam s nejakým strachom, že urobili niečo zlé a že budú, budú kritizované, alebo teda, že nečakajú, že budú pochválené, čiže toto ich vždy milo prekvapí a ja mám pocit, že muži tam idú priamo s tým, že dobre, je to po roku, idem si vypýtať. A to opäť súvisí s tým, s tým sebavedomím v práci, čo ja si myslím, že aj takýmito napríklad malými vecami, ako si teraz spomenul, že by zamestnávateľ sám tú ženu pochválil, odmenil, pridal jej, dal jej bonus, tak tieto veci môžu určite pomôcť. Dobre, tak budem dúfať, že sa všetko v tomto zmení hm. a dúfam, že sme aj touto reláciou prispeli nejakým milimetrom k tomu, že bude tá, táto situácia lepšia a nebudeme ja, musieť musie nazývať marketerky v mužskom rode ako marketer. A ďakujem ti Monika, že si prišla a že sme mali takúto super debatu. Ďakujem aj ja. A sledovali ste 27. časť relácie Marketing obedu, ktorá dnes bola o mužsko-ženských rozdieloch v marketingu. Ďakujem za sledovanie.